Na väčšine Minecraft serveroch, keď zomriete, môžete proste kliknúť respawn a hrať ďalej. Ale na Chaos SMP hardcore servery máte iba jeden život a keď zomriete, ste automaticky zabanovaní. No a toto som ja niekoľko okamihov pred smrťou. Rýchlo. Hej, počkej. Ty prečo si Tu nás máte veci. zachránil? Prečo si nás zachránil? To je jedno, to je nadlho. Rýchlo si zoberte veci a musíme vypadnúť. Čím skôr. Počkej, si vedia. prečo? Nie si ty náhodou šéf banditov? No, ja nie som šéf banditov. Nado mnou je ešte jeden človek, ktorý má pod palcom celú našu komunitu. Nechápal som. Ako to, že nám pomohol hráč, ktorý v minulosti mňa a môjho kamaráta zavral do väzenia a následne nás aj chcel popraviť? Dobre, počkej, nemáš náhodou nejaký shield? Ešte, prosím. Áno, shield. Keby nás náhodou napadli, prosím. Tu je. A ja chcem. Dobre, ďakujem. Shield. Nech sa páči. Mám. Dobre, rýchlo, poďme. Poďme. Taď o to, rýchlo. Ticho. Aby nás náhodou nechytili. Poďte, ticho. Počkej, hej, si istý, že tu nikto není? Naozaj? Áno, všetci mi teraz mali byť na hradbách, kvôli tomu rozruchu. Svižne. Rýchlo, preč. Poď. Ale. No, pekne. Kde to ide? Počkej, Michangel, to kto je? No, Kto je tento tu? ako som ti hovoril o tom šéfovi, tak to je on. No. Tak kde ich bereš, ne? Ja ich beriem do hlavného hradu, predsa však do väzenia. A odkedy im dávame armor, keď ich bereš niekde inde? Však, lebo niekde spadnú do nejakej jaskyne a tam. A to je mi naša chyba, to je kvôli im. Ale však títo sú predsa veľmi dobrí PvP hráči, takže tých nechceme nechať zomrieť predsa, nie? No ale dáš im 2 totemy a to je v pohode, nie? Čak tak to máme už vždy. A ty sa nejak porušil, nie? Neviem, o čom hovoríte. Majú jeden totem každý, nie dva. No tak, neviem čo mám s tebou, ale Michal, ty vieš, že ja som ťa odpočúval celý čas. Ty vieš, nie? Alebo nevieš? My už radšej pôjdeme do toho hradu. Počkaj teraz. Hej. Chalani, asi poďte na nich. Tým by som si nebol taký istý. Prečo? Čo takého robíš? Wow, shieldujte. Dajte si to, Wow. Žijete? Dobre, žijem. Dobre, rýchlo, poďte, fajtite. Všetci, poďte. Poďte. Kde ste? Michangel, Diffitor. Idem. Kde ste? Pekná. Ne, pozor, TNTčka. Poďte. Dávajte pozor. Nich. Dávajte reálne pozor, dávajte fakt pozor. Fúha, tu ako dajú taký veľký knockback? To čo robia? Ja nechápem, ako to robia, to neviem. Kde sú? Tam sú. Ja nedávam. Kde si? Rýchlo. Utekaj. Ako to, že tak všetko prežijú? Ja nechápem. Počkaj, Diffitor, prepáč. Ja si nepamätám s takým dobrým armor. Nie, môj meč. To čo je? No pekne. Ale dávajte pozor, všetci. Nemám meč. Preč, kamo, nejak dávajú nejaký damage. Naspäť. Dávajú nejaký damage. Kde sú? Naspäť. Ja som jedného skoro zabil. Počkej, ja mám nápad. Poď do ňoho, tu je. Preč. Dobre, počkaj, tu je. TNT. Počkaj. Ne. Tu sú. Počkej. Michal, toto bola obrovská chyba, čo si urobil, nemyslíš si?
Ja mám málo, ja mám málo. Počkej, halo. Ja mám málo. Čo bolo zasa? To čo bolo? Šéfe, ja mám málo, prosím, nechajte ma. Nechcete, aby som zomrel predsa. To čo je za TNTčka? To čo je? Kto tu dáva? Defeator, dávaj pozor. Nevedia, iba TNTčka vedia, nič iné. Kto má Dobre, netherite? podobno sú Ktorý TNTčka, gas má netherite? podobno sú TNTčka. Nemáš split, nemáš split. Oliver, Preč. Nie to až moc. Ako to, že on má elitru? Skade má on elitru? keď prosím myslíš, Skade má, že... ja Skade má nebudem elitru? elektro, keď som ja veliteľ. To čo tu je? Kde sú, ja ich nevidím. Revilo, poď. Vypni. Ale oni všetko tak prežili. Revilo, ber si šéfa. Revilo, ber si šéfa. Revilo, Vôbec ber si nedostávajú šéfa. damage, ja nechápem. Oni nemajú taký dobrý armor mať. Prečo majú taký dobrý armor? Ja som nemal taký dobrý armor. Okej, tak. Si GG, no. Ale halo, ako to, že oni všetko prežijú, ja nechápem. Bom. Dobre, máme jedného, ale ako to, oni to vždy prežijú nejakým spôsobom. Sorry. Ušlo mi. Ty gardov tu nedávam. To je málo gigantov. Vykám ideš na mňa? To nemôžu robiť na to. Revilo, ber si šéfa. Už máš nedrať. To dáš. Dobre, idem. Dobre? Šéfe, skús 1v1. Už nebude také ľahké. Pokud to z nich spamuje. TNT. Aha. Proč už spustil vrkyčky? Vieš, že ten Michangal vás nevytváral, to máte systém. Dobre, ale Ne? halo. My to veľmi nedávame, akože. Pekne. Máme, dobre, máme. Ne, mám malo. Koľko mu to auto, poďte na ňo, poďte. Čo si ty? Dal som Poďte na šéfa. Povedal som šéfovi. Pekne, zabij ho. Dobrá. Šéfovi. Už má iba Iron, niektorí majú iba Iron. To už je koniec, no. Idem po šéfovi. Šéf už nemá jeden totem. Ja nemám šipy už. Ok, tak stíži, no. Áno, 2 je dole. Daj mi šipy. Dobre, ja už ho nemám petov. Dobre, ja mám ešte to. Áno, do nich. Počkej, tento sa tu. Šéfe, ale to sa nerobí, tak to okrádať nevinných hráčov. Počkaj, vlastne na tej mieske ja sňam density. To máš. Tak ja preto dám taký malý damage, že už chápem.
chápem. Ja už nemám ani helmu. Poďte asi preč za chvíľu. Alebo ešte trochu Dráme. ich tlačte, ešte trochu ich tlačte. Ja už nemám armor, ja už nemám ani armor poriadne. Poďte Iba preč, štítim do nich. poď preč, A oni mňa majú ísť, tak ja som skončil. zdrhajte, A vy poď, zdrhaj. Sem, po rieke, po rieke. Defitor, kde si? Defitor, halo. Tu som! Poď, rýchlo za nami. Poďte rýchlo. Poďte. Rýchlo. Plávajte. Poďte. Musíme utiecť. Michangel, kde si? Tu som. Dobre, poďme Kde si? rýchlo. Ja Defitor, mám jedno, ok, nechajte ma. wow. O ďalšieho si Dobrá. kúpil. Ja nemám armor. Pekne. Preč, rebelo. No, ja... Poďte preč. Defitor, kde je Defitor? Defitor, poď, rýchlo. Poď. Nech dole sa drhnite. Dobre, poďte, Michangel. Preč. Kde je Defitor? Musíme ho... Defitor! Tam je. Rýchlo, musíme ho zobrať. Tu som. Dobre. Rýchlo, dole sa. Michal, tu máš ešte jeden totem. Rýchlo. Poďte. Utečte. Musíme sa im Poďte za stratiť. tebou. Rýchlo. Musíme sa im Preč. stratiť. Poďte niekde úplne preč. Už nás nechajte. Poďte tu. Poďte tam. Sem. Michangel. Ja to nedám. Rebilo, pomoc. Rebilo. Poď preč. Zdrhaj. Poď, utekaj. Mám podstatu perlu. Dobre, poď. Vidím ich. Ho to niekde úplne preč. Hážem preč niekde. Dobre, poď, už nás nemajú. Poď, rýchlo. Michangel, kde si? Tu som. Michangel, poď, rýchlo. Ideme preč. Počkej, poďte, rýchlo. Preč. Poď. Potreba, keď bol Nesúš paket. brejklo, helma aj boty. To je jedno, poďte. Už nás asi nemajú. Poďte, dobre. Rýchlo. Poďte tu. Rýchlo. Mi rozbije armor, som si zobral X. Dobre, to je jedno. Už nás nemajú, hej. Dobre. Z dôvodu, že už sme nemali skoro žiadne veci, sme sa rozhodli nájsť nejaké najbližšie miesto, kde by sme si mohli doplniť zásoby a materiály. Hej, to naozaj tu v teritoriách banditov nie sú žiadne civilizácie, tak to niekde v blízkosti. Lebo naozaj už tu strašne dlho nič nevidím. No, asi vyvraždujú všetko. Počkaj, tam je čo je, pozri, tam je niečo je. Vidím. Tam je nejaký veľký dom. Poďme tam, Poď, Vyzerá to ako poď. civilizácia. Že by niečo bolo? Počkaj, čakajte na mňa, čakajte. Nejaká civilizácia. Poďme tam. Bacha, ale môže byť nebezpečný, to nevieme. Dobre. Dávajte si akože, tam pozor. Však ty si bol bývalý bandit, ty musíš vedieť, že kto to... Dobre. Toto ja fakt neviem, tu som ďaleko ešte nebol. Hej, sú tu ľudia. Sú tu nejakí hráči, Sú tu hráči. Ale veľa ich je. Hej, Haló? halo. Je tu niekto? Nechte nás, prosím. Nerobte nič zlé. My nie sme banditi, nebojte. Presne. Nie? A kto ste? Však my akurát utekáme od banditov, no, chceme ich. Hej. Hej, A neříkejte přijdou. Ďakujem. No, nevideli sme nikoho zatiaľ. Nie sú tu? Tak kde, na nie sú tu, blízko? nemusíte sa nás báť, v pohode. Nikto tu Ja, nie je dobre. v poriadku, v pohode. Dobre, Okej. nemáte náhodou nejaké veci, prosím, potrebujeme sa trochu rigirnúť, lebo mali sme s nimi taký trochu fight. Počkaj, Ale sme si veľký nemáte súboj. náhodou density na Mám. majsku, lebo to by mi Mám, dostrvalo. tak prosím použij to dobre. Dobre, ďakujem, v pohode. No máte ešte nejaké Wincharge, niečo? Počkaj, to je anvil. To ja nemám. Já mám jenom chleba a kuře. No. Počkaj, nemáte XP battle? A- To som išiel. Dobre, takže prosím, fakt naozaj nemáte náhodou nejaké tie XP battle? To by mi dosť trebalo. Mám ešte. Toto je mojich posledných. Jaj? Tak ďakujem.
tí banditi tu naozaj iba tak chodia nejako? A Hej, sú oni s sem vami, chodia. alebo- Chodia nás sem okradať. Hej, ja mám také troch XP, jestli chcete. Hej, v pohode, ja už mám. Lebo ja som bývalý bandita a o tomto nič neviem, že by vás okradali. Alebo o tejto vašej civilizácii. Sme úplne chudí, no. Oni akože od nás vyberajú nejaké dane alebo niečo také. Hej, chodia sem každý deň. Lebo ja som bol akoby outposte na tej tundre. Počkej, hej. Neviem. Takže tu prídu aj dneska, hej, akože. Hej, dneska asi ku večeru, keď sa bude Necháte každý deň? A to je o chvíľu, Počkaj, už sem a asi prídu. vy si akože nechcete niečo robiť, lebo mňa by to dosť akože hnevalo, kebyže som stále niekomu niečo musel dávať len tak. Ale ja nemám nič, žiadne veci. To Skoro. ste naozaj neskúšali ich nejak zahajtiť proste? Ich nejak zabiť? Nie. Akože, no nemyslím si, že by to nejak Počkejte, hej, vládli veľmi. takto. My by sme sa ich tiež najradšej zbavili, takže my by sme akože mohli pomôcť ich nejak proste vyzabíjať, tých banditov. To by bolo skvelé. No akože my vám radi pomôžeme s nimi, len koľko ich asi tak bežne chodí, aby ich nebola nejaká presila, viete. Traja, štyria. Aj tak to je v pohode, to by sme ich mohli zabiť v pohode. Mm. To sa mi zdalo, že vás to je nejak málo na také veľké mesto. No, vyzabíjali ich dosť veľa. To fakt. Hm. No dobre, takže, Bože. takže naozaj každú chvíľu tu prídu, hej? Hej, už by tu mali prísť, keď bude noc. Tak musíme sa Mohli by sme ich zabiť. Dobre, vy sa radšej chcete vybojovať s nimi, alebo radšej nie, lebo nemáte najlepšie veci. Ja sa tu radšej schovám. Ja vám môžem niečo dať? Počkej. Ja vám môžem... Nie, Tu, radšej, zoberte radšej, si- radšej nech sa schovajú niekde preč. Zoberte si niečo z môjho Nie, second hej, gearu. nedáva, Tam. nie, je bezpečnejšie, keď sa schovajú, reálne. Áno, Áno, dobre, radšej sa schovajte. schovajte, rýchlo, keď neprídu. Hej, A kam? Okay. Poďte niekde tu, proste, aby- Přijdou, za chvíli přijdou. dobre, my si s nimi už poradíme, hej. Nebojte sa. Nemáte niekto pickaxe? Prosím. A kam? Ja Tam mám si sa pickaxe, schoval. ale tak nemoc tam. dobrý. Dobre, Mých Andrej, kam sa hej, mám všetci, hej, schovať? počúvajte, vy sa skryte, hej, ticho, vy sa skryte všetci a my pôjdeme proste pozorovať, či nejdu, hej. A Hej, potom na nich zautočíme. Keby niečo, ja dám tento horn a budete vedieť, takže A sa utekajte, vstajte. keby, Tento. áno, keď toho začujete, tak Toto proste bude- utekajte preč. Áno, Tvárte sa, ako keby vás našli, tak sa tvárte, ako keby sme to neboli. OK. vy nič o nás neviete. Hej. Dobre, poďme pozerať. Nejde ešte nikto, už, Niekoho vidím, Tam si niekoho. niekoho videl, tam si niekoho hej, videl. pozri, Niekoho videl. tam niekto je. Áno, rýchlo, skryjme sa, Poďte, skryjme sa. skryjte sa zatiaľ. Hej, pozor, idú, hej, vy všetci, pozor, Je, hej. už idú. Pojďte. Skryjte sa. Schovat. Vzadu. Nech lurkovať ešte. Rychle. Vzadu. Dúfame, že dneska budeme mať veľa vety. Nie jak včera. Víš niekde? A ty si kto? Však ja som tu, proste tu bývam. Čaute. Daj mi všetky tvoje veci hneď. Hej, A všetci tri? ja som bandita, ja už mi všetci okradol, dobre? Takže nič nedám, hej. Dobre, čo tu akože vy chcete robiť, hej, vy bandy? Čo ste tu teraz prišli? Okradnúť. Hej, Krádnuť, hej, skúsme sa všetci. Áno. Čo to je sa Dobre. povedať, prečo sme tu Tak prišli? tu kradnúť fakt, že nebudete. Fakt, že nebudete. Poďte, zabite ich. Zabite ich. Kokos. Tak toto bude prihľad z podol, sa tu iba hovorím. Tak ja dostávam. Poďte do nich. A ty si hovoril, že si bandita. Hej, Michal, nás. utekaj. Defite pomoc, a ja to nemám. Zamestnal som ich. Nemá pušť všetci. Ne. No, oni sa Ja mám. Čo? Dobre. Musíme ich zabiť. Poďte do nich. To hovorím. Ja chcem, že jedného môjho zabili. Poďme dvaja. Vidím ich. Poďte do nich, musíme ich zabiť.
Poďte, prečo po mede aj šéf zrazu? Pomôcť. Nedávajú náhodou nejaký veľký damage. Máme toho! Dobre, ja som zabil šéfa, mám šéfa, poďte, rýchlo. Už sú všetci mŕtvi. Ja som droboval. Tu je tento ešte, poďte. Poďte do neho. Poďte. Kde? Tu je. Máme ho. Fakt, naozaj? Všetci? Máme všetkých? Naozaj? Áno. Ďakujem, že ste to urobili. Akože, títo boli konkrétne že dosť slabí, to by ste ich podľa mňa zabili aj sami, keby ste veľmi chceli, ale... Mám No, dobre. copper armor. No, pravda. Dobre, to je jedno. Ja mám full leather a... Dobre, odteraz, tam keď... tie- myslím, že už tu nebudú žiadny banditi. Už sme aj bohatí. Máme diamant. Presne. Počkej, však zoberte tie veci, čo z nich dropli, však to je jedno. Oni majú netherite niektorí. Keď oni kradli vám Ja teraz, nemám, vy ja môžete nemám. kradnúť im. Ja nemám netherite. Tu Jo, máte. Dobre, hej, teraz všetci počúvajte, hej, villageri. My sa chystáme, že... My traja, už sa dlho chystáme zabiť Už šéfa zoberte celkovo niekto. tých banditov. Celkovo prosí zastaviť tých banditov. Áno. Nechceli by si nám niektorí aspoň nejak pomôcť, čiže Ja som dostal od Defeatora teraz celý netherite, takže... čím viac ľudí, tým lepšie. Lebo my sme boli traja a proti všetkým banditom sme to veľmi nedávali, akože. Takže keby nás bolo Ja viacej, nepomôžem. tak by nám to naozaj pomohlo. My by sme boli veľmi radi, akože. Nám je to pomohlo, veľmi. Ja pomôžem. mohol kľudne to, Dobre, takže ale všetci, nemám žiadne armor, bohužiaľ. My vám dáme niečo možno. Ak niečo nájdeme. dobre, všetci. Okej. Takže všetci, začnite sa pripravovať. O niekoľko dní pôjdeme do hlavného hradu banditov.